But she's been traveling in that Fry's you. Prvýkrát v živote som v porote a celkovo v žiadnej súťaži som nebola ešte v porote. Takže to je veľmi také zaujímavé a dneska to bol prvý film, takže ešte neviem úplne presne povedať, že ako sa cítim, ale zatiaľ ma to veľmi baví. Že sú vlastne, myslím, že 4 ceny, to režia, film a mužský a ženský herecký výkon. Takže samozrejme, pozerám sa aj na tie výkony, ale tak globálne, ako neviem, tak nejak podľa tých dojmov. Jednoducho, čo ma presvedčí, nemám na to systém. Víťazný film by mal byť niečím výnimočný, si myslím. Ale neviem konkrétne povedať, že čo je to, čo spraví víťazný film víťazným filmom. Nejaké čaro asi. Nejaké, čo presvedčí, alebo čo zasiahne nejakým spôsobom ľudí. A nemusí to byť ako nejaké niečo tragické, alebo niečo, čo je niečo ako veľmi ako silné, myslím, akože emočne, ale možno môže to byť iba nápad, môže to byť príbeh, môže to byť herecký výkon a môže to byť réžia, neviem, všeličo.